Milé deti, milí dospeláci, my najmenší dnes máme svoj medzinárodný deň detí a preto som sa rozhodol, že dnešným spravodajstvom vás budem sprevádzať ja, Ríško. Ani som nespal z toho, ako som sa na vás tešil. Celý Turieč je dňom detí. Čo vám viac budem rozprávať? Pre nás najmenších bolo pri príležitosti nášho medzinárodného dňa pripravených množstvo atrakcií počas dvojdňového podujatia v kasárniach na severe. Ja som tam bol tiež a naozaj sa mi páčilo. Po mimoriadne vydarenej premiére by bola škoda v dobrom nepokračovať a organizátori v tomto roku nie lenže pokračovali, ale v ústrety vyšli oveľa väčšiemu počtu detí, ako tomu bolo vlani. Veď Medzinárodný deň detí sa neselektuje podľa zriadovateľskej pôsobnosti. Keďže minulý rok bol prvý ročník a ozaj sme nechceli prepáliť, pozývali sme iba školy z mesta Martin. Tento rok sme rozšírili na 2 dni túto krásne podujatie na 2 dni a pozývali sme tento rok už aj školy z celého okresu, dostali možnosť prísť na toto MDD. Predpokladám, tú možnosť aj využili, lebo naozaj je tu množstvo detí? Určite áno, veľmi nadšenia privítali všetky pani riaditeľky v okrese, v školách túto možnosť a využili, takže tí, ktorí mohli, prišli. A počas 2 dní to v kasárniach naozaj žilo. Vystriedali sa tam stovky detí, ktoré mali možnosť doslova na každom kroku vidieť množstvo zaujímavostí a atrakcií. Veľmi trpezlivo sa im venovali milí a usmiatí vojaci, policajti, hasiči či záchranári. No a tých spájala jedna dôležitá vec. Láska k deťom. Naša spätná väzba je hneď pri tej reakcii detí, takže na základe toho sme sa rozhodli, že tieto veci budú pokračovať aj v tomto roku. Tak deti sú spokojné, veď ste to videli sami. Prišli sme tu za zdravotníckú časť, ako za záchrannú zdravotnú službu. Deti si môžu pozrieť kompletne vybavené sanitné vozidlo, vyskúšať si niektoré postupy ohľadom prvej pomoci. Máme tu cvičnú figurínu, môžu si vyskúšať nácvik resuscitácie a poskúšať jednotlivé pomôcky v rámci vybavenia záchranky. Všeobecne najväčší záujem detí je o čo? Z tohto všetkého, čo ste spomenuli? Najviac púta samotné sanitné vozidlo, môžu si popozerať, ako to v ňom vyzerá, popýtajú sa na časti výbavy, niečo sa predvedie. Keď chceli všetky, predpokladám, však? Samozrejme, to je najväčšie lakadlo. Prezentujeme tu našu hasičskú techniku, sú tu zbory Martin Priekopa a Martin Zaturčie. Máme tu jedno zasahové vozidlo cisternu, čiže tá dodáva veľké množstvo vody. No a je tu druhé vozidlo, ktoré slúži na dopravu viacej hasičov a takej technickej pomoci. Pozerám, že sa nezastavíte, že tu máte stále kopec detí však? Samozrejme, áno, tak hasiči vždycky lákali deti, takže je to tak. A čo je najväčší záujem? Je to o to, že aby si naozaj posedeli v tom aute, možno, že niečo tam poskúšali, postlačali? Záleží od detí. Niektorých zaujímajú technické parametre auta, rôzne to vybavenie, čo používame, ale najväčší záujem samozrejme o to sedenie v aute, to vždycky láka deti. Je to zaujímavé, treba vymýšľať viacej takýchto podujatí pre deti, predsa je to naša budúcnosť a naši nastupujúci, čiže potrebujeme aj my svojich nastupníkov, takže čím viac toho bude, tým lepšie. Mne sa to veľmi páči. Čo konkrétne ťa zaujalo najviac? Tie tanky. Tie pištole, čo tam boli tie samopalky. A tie malé, tie... Najviac ma zaujalo policajné auta, tanky a hasičské auta. Veľmi sa mi to páči. Najviac sa mi páčili psíky. Naháňali takého pana, ktorý mal na sebe veľa vrstiev oblečenia. A ty si už niekedy bola v týchto priestoroch? Áno, boli sme tu aj minulý rok. Mne sa tu veľmi páči, je tu pekne a páči sa mi, ako môžeme ísť do tých aut a tak. Bola si už v každom? No, bola som. Skoro. A v ktorom to bolo najlepšie, alebo v ktorom ťa to najviac zaujalo? Čo si... V tom zadu, lebo tam nás aj zatvorili a bola tam taká tma. Si sa nebala? Nie. Dobre, a povedz mi, čo si videla, čo sa týka napríklad mestských policajtov, lebo aj oni niečo pre vás pripravili? No, tam v takom stánku sme sa rozprávali, aké sú nebezpečné drogy. A ešte som bola aj, ako nám teta vysvetľovala, ako zapnieť motorku a tak. Takže na tomto podujatí sa nielen zabávate, ale čo to aj naučíte, však?
Áno. To ja som spokojný s tým, že sa takáto akcia podarila zorganizovať a zároveň chcem poďakovať všetkým zložkám, že proste prispeli k tomuto úspešnému dňu detí v Martine. Tak všetkým deťom, to detstvo je najkrajší vek, ktorý človek zažíva. Samozrejme sú aj periódy, ktoré sú pekné v živote, ale to detstvo je, každý deň radi spomíname, ja som nesmierne rád. A ja som, keď som bol mladý, tak som práve sa konali ešte kedysi tieto podujatia v kasárniach a ja som to oživil tu, tak som nesmierne rád a uvidíte určite aj občania, keď uvidia zábery, ktoré im pustíte a ktoré uvidia tú radosť detí a tých zásahov, tak ozaj to je očka od radosti. Pevné zdravie, veľa úspechov v škole, no a aby poslúchali rodičov. Ty by si čo odkázala všetkým, ktorí to pre vás pripravili? No, že veľmi ďakujeme, že si to pre nás takto pripravili a že nás takto naučili a tak. Že im veľmi pekne ďakujeme. Stretneme sa tu do tretice alebo po tretí raz, čo myslíte, ako to bude? Ja predpokladám, že áno. Ďakujeme! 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 Deň detí sa vo veľkom oslavoval už v utorok na Hurbanke a aj tam si deti svoj veľký deň užili do sýtosti. Deň detí sa v tejto škole rovnako ako v iných oslavuje už roky so železnou pravidelnosťou. Tentoraz ale boli tie oslavy oveľa väčšie a bohatšie ako obvykle. Ten najhlavnejší dôvod zainteresovaní určite poznajú. Základná škola s materskou školou na ulici Hurbanova vychováva deti a robí dobré meno nášmu mestu už celých 30 rokov. Sme si pripravili takýto špeciálny program, možno aj v takých väčších rozmerov pre naše vlastne deti a žiakov, aby sme to spolu s nimi oslavili. Mali sme tu rôzne aktivity pripravené pre nich, súťaže, je tu skákací hrad, maľovanie na tvár, mali sme predstavenie šermiarov, také divadelnej kumpánie, momentálne v telocvični prebieha vystúpenie dvoch zabávačov Lolo a Piškot pre tie najmenšie detičky. Tuto za nami teraz prebieha škola tanca, kde sa deti učia tancovať. Kolienka uvoľní. Ramena, ramena. Ramena. Uvoľním si. Ramena. Aha. Okrem už spomenutých atrakcií, deťom prišli veľký deň spestriť aj muži zákona, ktorí predviedli, ako niektoré situácie prebiehajú v praxi. Usilovali sme sa o to, aby ten program bol taký rozmanitý a aby oslovil každého jedného žiaka našej školy. A oslovil? Myslíme si, že áno, podľa reakcií, ktoré sú, tak áno. Myslím, že je to celkom dobré, akože zabavíme sa, hlavne sa neučíme, takže je to dobré. A ty si vybrala niečo svoje dnes, čo ťa zaujalo? Ty psi ma zaujali asi najviac. Je to dobrý deň. No, som tu nováčik, tak myslím, na druhej škole sme to také nemali. Zaujímala ma tá aj zasahová jednotka, to sa mi celkom páčilo. Celkom dobrý nápad, si myslím. Dosť dobrý nápad pre deti. Dobre, čo ťa zaujalo? Mňa hlavne zaujalo tí policajti asi najviac. Tiež ma zaujímali tí policajti s obsami. A takisto ukážeš, ako vieš tancovať tu všetkým v škole? No, možno. A čo hovoríte na to, že sa koná vôbec takýto deň pre vás všetkých tu v škole? Tak pre nás je to dobré, lebo sa neučíme, tak. Najväčším trhákom celého podujatia bol príchod jedného z najznámejších slovenských DJ-ov. Priestory pred bránou školy sa naozaj krátko pred 11. beznádejne zaplnili a DJ EKG to mohol odpáliť naplno. Tak, decka, dajte tlieskajúce ruky a rám! Keď vám poviem, ste pripravení skákať s nami! Pripravení skákať s nami! Skáčeme!
sa to celkom páči, pretože prišiel tu DJ KG a myslím si, že u nás v Martine už takáto príležitosť nebude často. A teraz, keď začne tá diskotéka, tak im ukážeš všetkým, ako ty vieš tancovať? Určite nie, pretože neviem tancovať. A tak vyskúšaš. Možno, ak sa odvážim. No a okrem domácich detí, sem tam sme započuli i veselú češtinu. Osláviť Veľký deň školy a všetkých detí prišli totiž i žiaci z partnerskej školy z Českej Karvinej. Super, mne to príde strašne super deň, ešte že je ten deň detí. My to môžeme fajne vyskúšať všechno, je to super, úžasné. Vy ste sa myšli takým tanečným krokom, takže ja pozerám, že vy si to tu naozaj užívate. Áno, naplno, úplne. Ja. Milujú tanec. Dobre, ešte mi povedzte, čo vás okrem teda toho tancovania zaujalo? Určite policajní zásah byl skvělý. Jo, s tým psem a tak, jak hľadal drogy, to bolo super. Dobre, a povedzte mi ešte, hovoríme, že oslavujeme tu Medzinárodný deň detí, ktorý bude v piatok a je určený vám všetkým, či už v Čechách, či na Slovensku, ale čo by takéto české dievčata zaželali všetkým deťom zo Slovenska? Hlavne, ať im vyjde vysvedčení na konci roku a hlavne, ať si užijou prázdniny jak naplno, jak môžou. Hlavne, aby boli zdraví, šťastní, aby si plnili svoje sny a aby každý jeden deň, aký je dnes slnečný, bol aj pre nich slnečný v ich srdciach a nech sa tešia a nech si toho, ten kúsok detstva odniesú aj do svojho dospelého života. Nemenej príjemný deň strávili aj moji kamaráti zo susedných vrútok. Už v stredu pre nich mesto pripravilo peknú oslavu a do kina sa s nimi prišli zabávať aj zvieratka. No neviem, či a počuli vás, pozrite sa, kto to prichádza. Pinky čau, zakývame Pinkymu. Obrovské nadšenie a úsmevy na tvárach malých škôlkárov či prváčikov z vrútockých materských a základných škôl spôsobili tieto štyri zvieratká a oni medzi deti neprišli len tak, aby sa ukázali. Deťom sa venovali s plným nasadením a ak si niekto myslel, že zvieratká z Afriky nevedia tancovať, je na veľkom omyle. No a potom, ako zvieratka ukázali, že tanec im rozhodne nie je cudzí, do jeho tajov zasvetili aj deti a tieto sa predbiehali, ktoré skôr vystúpia na javisko. No a tie, ktorým sa neušlo, tancovali v hľadisku. Malí škôlkari oslavovali deň detí aj športom. Až 13 materských škôl prišlo do Turian, kde býva aj moje prastarky a súťažili v atletickom trojboji. 78 detí sa sústredilo na jednej z tradičných športových súťaží, ktoré podporili mesta Turany a Martin. Majstrovstvá okresu v atletickom trojboji predškolákov písali svoju históriu už po 23. krát. Je vlastne to celookresná súťaž, ktoré deti súťažia v troch disciplínach. Prvou disciplínou je beh na 30 metrov, potom je to skok z miesta a hod do diaľky, ale tenisovou loptičkou.
Súťaž je aj po rokoch známa a rok čo rok sa teší záujmu zo strany materských škôl. Pri jej zrode stali obetavé panie učiteľky a mnohí pracovníci. Ja som osobne hrdá na túto súťaž našu. Hrdá som na moje kolegyne, ktoré toľké roky tiež idú se mnou a sú ochotné pomáhať. Športové hry odštartovali slávnostným sľubom a poriadnou rozcvičkou. Deti celý deň sprevádzal rozprávkový Hopko, ktorý sa dozvedel, čo všetko malých športovcov v trojboji čaká. Deti musia vedieť bežať a riadne silno však. Deti musia vedieť hádzať a riadne ďaleko. A deti musia vedieť aj skákať a riadne ďaleko. Z krásneho slnečného počasia z pobytu vonku sa tešili všetci súťažiaci. S radosťou a veľkým nasadením plnili všetky disciplíny. Prišla som na skok, bežanie, hádzanie. Prišiel som na behanie a hádzanie loptičiek. Aby som sa naučila behať, skákať a hádzať do diaľky. Teším sa na bežanie a teším sa ešte aj na hádzanie. Naučia sa deti v tej súťaži aj rôznu terminológiu. Prežijú vlastne tú atmosféru tých hier, ktorá je tu celkom iná, ako keď škôlke súťažia alebo sa hrajú. Na dodržiavanie pravidiel pozornými očami dohliadala hlavná rozhodkyňa so svojimi pomocníkmi. Hodnotia sa nielen tie disciplíny najlepšie, ale potrebujeme, aby deti sa boli disciplinované, čo sa týka poslušnosti, aby dávali pozor na pokyny tých hlavných a pomocných rozhodcov. A čo je teda veľmi dôležité, že dieťa sa tu naučí aj prehrávať. My to možno tak nevnímame, ale oni by si aj poplakali. Lenže táto súťaž je jedinečná tým, že sú ocenené všetky deti cenou. Podujatie viedlo deti k pohybu, aktivite a spoznali naozajstné športové disciplíny. Strávili tu pekné chvíle so svojimi kamarátmi a niektorí sem prišli s jasným cieľom. Prišiel som tu, aby som mohol zvíťaziť. Mám tu veľa kamarátiek a teším sa, dneska prišla. Sú milé pani učiteľky a mám tu veľa kamarátiek a kamarátov. Najlepšie si napokon zo všetkých dievčat počínala Kristínka Jesenská z materskej školy Hurbanova a s chlapcov podal najlepší výkon Tomáš Mičo zo škôlky Nábrežná vo Vrútkach. Celkovo sa na prvom mieste umiestnili malí športovci z materskej školy Hurbanova, druhými boli predškoláci z materskej školy Krížna v Turanoch a na treťom mieste skončili deti zo škôlky Aurela Stodolu. Na záver sa v našej reportáži presunieme do nedalekých Detpal, kde mi niekto nebýva. No konal sa tradičný turnaj detí z detských domov Žilinského kraja. O tomto podujatí v našom spravodajstve informujeme pravidelne, a teda uísť sme si nemohli nechať ani jeho ostatný 8. ročník. A tak ako roky predtým, aj tento raz všetko vyšlo na výbornú. Počasie bolo ukážkové, po výborných výkonoch turnaj spoznal víťaza a zakladatelia myšlienky, teda páni z Rotary klubu, sa mohli spokojne usmievať. Táto tradícia vlastne vznikla už pred 8 rokmi, ale ona má ešte tie prvopočiatky práve pred 9 rokmi. Bol vybudovaný tento športový stánok za mnou a ten vybudoval Rotary klub v Martine a takým hlavným krstným otcom a takou kľúčovou osobou, ktorý sa zaslúžil o toto, bol Janko Kotlár. On nám prednedávnom zosnul, takže do tretí rok už nesie tento turnaj názov Memoriál Jana Kotlára. Jednak si v rámci tohto turnaja všetci spomenú na výborného človeka a zároveň všetkých rotariánov teší aj fakt, že záujem o turnaj je z pohľadu detských domovov stále veľký. Aj tento raz prišli tradiční účastníci, ktorí každoročne účasť v Necpaloch už považujú doslova za povinnosť môcť hájiť farby svojich. No a to samozrejme teší, keď sa z náhodilosti stane tradícia a tá tradícia sa udržiava a je stále o ňu záujem, tak ja si myslím, že tá myšlienka naozaj bola dobrá a my sa len tešíme, že máme pre koho organizovať takéto turnaje a dúfajme, že ďalší rok zase budú mať záujem detské domovy prísť sem a my radi znova zopakujeme ďalší 9. ročník. A čo z vášho pohľadu, možno že z toho takého ľudského pohľadu, znamená tento turnaj pre tie deti, ktoré sem prichádzajú? Úplne primárne
deti z detského domova prežívajú trošku iný život, alebo dosť iný život oproti ostatným a tie možnosti sú zase taktiež iné. Takže nás teší, že detské domovy sa zrejme systematicky venujú deťom po všetky stránka, ale vrátane športu. Pre nás to bereme tak, že kolegovia aj deti, taký team building v našom zariadení, s tým, že sa stretneme za jedno profesionálne rodiny, za jedno zamestnanci, za jedno deti a máme taký príjemný čas, či pri príprave, alebo aj pri samotnom vlastne obedovaní, aj pri celých tých hrách môžeme fandiť a môžeme prežívať s tými deťmi tie radosné i smutné chvíle. No a najviac radosných chvíľ po turnaji bez pochyby prežívali šikovní futbalisti z detského domova z Biče, ktorí nie len, že zvíťazili, ale do tretice obhájili prvenstvo. Hlavné je to, že som to nevyhral ako jednotlivec, ale ako celé mnóstvo a tak verili sme si. Je to pravda, že nás prekvapili, čo sme si mysleli, že vyhráme nad nimi veľkým rozdielom, ale tak snažili sme sa, nejako to tak skočilo na tretí krát po sebe. Celý turnaj bol mimochodom veľmi vyrovnaný a o samotnom prvenstve pre Biču rozhodol až posledný zápas, keď remizovali s Istebným. Druhý skončili domáci hráči Necpal, tretie Istebné a štvrté miesto obsadili chlapci z Ružomberka. Neubránim sa tomu, že sme lokál patrioti a samozrejme, keďže sme nejakými takými tutormi detského doma Necpaloch, tak drukujeme im, ale všetko to ostatné je naozaj korektné, objektívne a nevstupujeme do výsledkov, alebo aby sme nejakým spôsobom ovplyňovali priebeh turnaja po športovej stránke. Je to zrejme o tom, ako ste povedali tak pekne aj vo svojom príhovore, že dnes zvíťazil šport jednoznačne. Asi tak, tak to má byť. Ako vy hodnotíte ten dnešný turnaj všeobecne, možno, že keď odhliadneme od toho, že Necpali skončili druhé? Tak hodnotím ho prvom rade technicky veľmi dobre. Prvýkrát sa nám stalo, že susedom nám zaletela len jedna lopta, priemerne to bolo 10 po iné roky, takže vidno, že tá kvalita stúpa. Tým, že sme tu cestovali auto, tak v aute sme si vraveli, že áno, to musíme vyhrať, bez toho sa nevracíme domov. A tak vyhrali sme a sme radi, že ideme. Takže nás zase pôjde veselo. Áno. Je toto, tento dnešný turnaj je taký predčasný darček aj k tomu zajtrajšiemu medzinárodnému dňu detí? Presne tak, si to odhadli, lebo sme rozmýšľali, že ktorý termín dať. Vieme, že tie školy, tie rôzne organizácie toho 1. júna tak vnímajú veľmi silno, že deň detí. A tak sme si povedali, správame to teraz, 31. mája a naozaj bude to darček pre tie naše deti a zároveň decká majú aj koláčik, aj nejakú tú odmenu a zároveň môžu byť spolu a troška sa aj uliať z tej školy. Je piatok a že teraz nasleduje náš archív, dúfam viete, lebo ja viem. Moja úloha pre dnešok končí. Dúfam, že sa vám naše špeciálne moderovanie páčilo, lebo ja som si ho užil. Vy si užite celý víkend a ako mi povedali dospeláci z TV Turiec, na obrazovkách sa ešte uvidíme. Ahoj! Včera navštívila Martin splnomocnenkyňa vlády Slovenskej republiky pre rómsku komunitu Klára Orgovánová. Prišla na pozvanie Martinskej radnice, aby sa oboznámila s riešením rómskej otázky v našom meste. Navštívila rómske komunity na Rupeltovej a Botovej ulici. Na bambuskách nechcela hodnotiť, či takéto riešenie bytovej otázky Rómov je správne. Kritizovala však kontajnerové bunky a okolie, teda blízkosť skládky odpadu. V mnohých tých rómskych osadách, ktoré sú v obciach, teda, aj keď sú to chatrčky, ktoré takto nazývame, ako sú postavené z iného materiálu, je to trošičku také, by som povedala, také príjemnejšie v tej celej hrôze, než takéto kontajnery, ktoré sú vlastne plechové a možno to spĺňa, samozrejme to spĺňa ako nejaké podmienky bývania, ale ak si pozrite povedzme osadu v Hermanovciach alebo v Jarovniciach alebo niektoré iné, ten život je tam trošičku iný. Bytovú otázku Rómov chce mesto riešiť, potrebuje však získať finančné prostriedky. Jednou z možností sú aj dotácie od štátu. Existuje program podporovaný ministerstvom výstavby a regionálneho rozvoja, ktorý môže poskytovať dotáciu na výstavbu v rómskych osadách. K tomu, aby sme dostali určitú štátnu dotáciu, no tak mala byť táto osada vyhlásená ako za rómskú osadu, čo je štatút právnický, ktorý proste potom umožňuje vyčleniť prostriedky verejné na tieto ciele. Po obhliadke boli bambusky zaradené medzi osady. Mesto tak už na budúci rok môže požiadať ministerstvo výstavby o dotáciu na výstavbu ďalších bytov.
Tá dotácia počíta aj s podielom mesta a ten podiel často spočíva v tom, že poskytujú majetkovo vysporiadané územie, respektíve na výstavbe týchto domčekov sa podielajú samotní nájomníci. Takýto spôsob sa už osvedčil v iných regiónoch na Slovensku a oslovuje aj samotných Rómov. Určite by sme to využili na výstavbu takých menších rodinných domčekov, ale s tým spôsobom, aby si svojpomocne pomáhali naši Rómovia. Že by si potom ten majetok viac vážili? Určite, určite. Som presvedčený o tom. Cez víkend sa v priestoroch Živení konal Šoltesovej Martin. Podujatie venované pamiatke na slovenskú spisovateľku a dlhoročnú predsedníčku Slovenského spolku žien Elenu Maroty Šoltesovu. Organizuje ho miestny odbor Spolok slovenských žien. Ja som vlastne autorka tej myšlienky, lebo veľmi som chcela, aby pani Šoltesová mala tento Šoltesovej Martin. A za to som si to tak prijala, lebo dostala sa mi do rúk fotka, čo je s pani Vansovou odfotená pani Šoltesová. A som povedala, dobre, tak boli priateľky, pani Vansová má Vansovej lomničku, tak my zase urobíme Šoltesovej Martin. No aj sa mi to teda podarilo uskutočniť. Program sa niesol v duchu spomienky na matku, ženu, spisovateľku. Tatry vysoké, strážia náš každý sen. Tu mňa mať zrodila, by som tu šťastne žil. Ona ako 14-ročná prišla s rodičmi do Martina na tzv. Matičné slávnosti, čo bývajú 4. augusta, potom aj Živená začala mávať 4. augusta, lebo bola založená 4. augusta na Memorandovom námestí. No a tak sa jej tu zapáčilo, že potom sa aj vydala do Martina za... On bol živnostník, pán Šoltes, mali predajňu s miešaným tovarom. No a začala potom pracovať v Živene, stala sa podpredsedničkou Živeny. A pozdejšie, keď ona mala tak dosť ťažký život, že jej zomreli detičky, teda syn zomrel už ako dospelý, tak sa začala venovať úplne Živene, robila redaktorku časopisu Živena, založila predajňu Lipa a proste v muzeálnu spoločnosť bola spoluzakladateľkou a všetkých týchto vlastne organizácií. V programe venovanom pani Šoltesovej zazneli básne Svetozára Hurbana Vajanského a Jána Smreka. Básne ospevovali nielen život, ale aj prírodu, vlasť, Boha. Šoltesovej Martin bol dôstojnou spomienkou na výnimočnú ženu, akou bez pochyby Elena Maroty Šoltesová bola. Začiatkom minulého týždňa sa odovzdávali ocenenia významným osobnostiam Martina. Okrem každoročne udeľovanej ceny mesta a ceny primátora, bolo udelené aj čestné občianstvo, ktorým sa doposiaľ mohli popíšiť len dvaja ocenení. Za prítomnosti viceprimátora a prednostu mestského úradu odovzdal martinský primátor Stanislav Bernát tohtoročné ocenenia štyrom významným osobnostiam Turca. Cenu mesta Martin in memoriam získal Marian Vároš. Tento výnimočný človek, filozof a vedec, sa narodil 7. februára 1923 v Martine. Zaoberal sa širokou škálou problémov týkajúcich sa umenia, estetična a kultúry ako takej. Zomrel v novembri 1988. O články, publikácie a katalógy, ktoré po sebe zanechal, sa odborná i laická verejnosť opiera dodnes. Ocenenie prevzdal jeho bratanec a zároveň blízky priateľ, profesor Ján Buchanec. Ďalšia cena mesta Martin putovala do rúk medzinárodne uznávaného grafického dizajnéra a typografa Roberta Broža. Tento sa narodil 10. augusta 1939 v Českých Čelákoviciach a od roku 1951 žije a tvorí v Martine. Cena primátora od útorka patrí poprednému topmanažerovi a riaditeľovi martinskej neografie Alexandrovi Lilgemu, ktorý je celoslovenským priekopníkom moderného riadenia poligrafického priemyslu v teórii i praxi.
Posledným z kvarteta ocenených je 85-ročný rodák z Hriňovej a teraz aj čestný občan nášho mesta Eugen Lazišťan. Dielo tohto významného fotografa a skvelého človeka zhodnotili odborníci, ale najmä tí, ktorým fotografiami sprostredkoval svoje videnie sveta. Pravdivé, dôstojné, bez zbytočných emócií. Vo svojom veľmi milom príhovore všetkým zúčastneným ste spomínali, že vašim ateliérom je celé Slovensko. Predsa len by sme chceli vedieť, ktorý je vám taký srdcu najbližší kútik na Slovensku. No bolo to v prvom rade naše hlavné mesto Bratislava, áno, čo je zdokumentované v mojej publikačnej činnosti 6 vydaniami. Áno, potom Orava a Hore Hronie. Áno, to boli moje oblasti, kde som. Čiže viete, čo som striedal, aj mesto, aby som mal aj to mesto zachytené a hlavne tie veci, ktoré už zmizli, ktoré sa už nedajú nafotografovať konkrétne v Bratislave. No a na Orávu by som tak povedal, to bola aj fotografická cesta, aj rekreačná cesta na Oráve, na Hore Hroní. Tam zase ten slovenský ľud krojúvaný, to mi bolo blízko, viete. A milí tí ľudia, však už ma poznali hlavne, s tým, že som chodil aj s pánom profesorom Pískom, tak tam človek prišiel ako domov. Ste rodák z Hriňovej. Áno. Prečo ste si vybrali za miesto svojho pôsobenia, či už v živote alebo v tvorbe, práve Martin? No, lebo takto, my sme prišli z Hriňovej do Sučian, áno, a tu som chodil do gymnázia, tu na do Viliama Pavlínieho Tóta do gymnázia, no a potom som absolvoval učiteľský ústav v Turčianských Tepliciach. Áno, no a potom, viete čo, ma prijala matica do svojich služieb, Píska odišiel do Prahy v 39. No a ja som nastúpil ako fotoreporter a redaktor do Matice Slovenskej. Kultúrnou bodkou za podujatím bolo vystúpenie Ondreja Mráza, ktoré umelec venoval všetkým oceneným osobnostiam.